ako sa vraví, sme to, čo jeme. Čiže čím sa budeme krmiť, tak taký bude aj náš ústny mikrobión a ústne zdravie. Keď človek strašne veľa schudne, tak dokonca schudne aj v dutine ústnej. Lepšie kombo je, keď máte zatnuté zuby a do toho škrípete. Vyzerať najkrajšie na svete je ideál, ale keď otvorí ústa a ovanie ho dentálna svinka. Že netreba to zanedbávať, ono keby nám hnila ruka, tiež si to všimneme. Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu Ranní rutina. Moje meno je Andrea a dnes sa budeme venovať téme zubného zdravia. No a práve preto je môjim dnešným hosťom zubný lekár, doktor Miroslav Marček. Dobrý deň, vítam vás. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. No a možno na úvod by ste mohli nám povedať niečo o sebe, kde pôsobíte. Jasné, nie je problém. Pracujem ako zubný lekár v zubnej ambulancii SDM na Dlhých Dieloch a taktiež som zástupca riaditeľa zubného ústavu svätého Michala. No a to je tak asi v skratke všetko. Dobre, super. Tak dnes sa budeme v podstate venovať téme zubného zdravia, možno s prepojením na nejaké celkové zdravie, pretože vieme, že nie je to iba o tom krásnom úsmeve, ale možno tam nejaké iné prepojenia sú a o tom by ste nám možno mohli vedieť povedať viac vy. Tak by sme začali možno otázkou stravy. A teda aký vplyv má strava na naše zuby alebo celkovo ústnu dutinu. Či sú nejaké potraviny, ktoré nám môžu škodiť alebo naopak niektoré, ktoré môžu prospievať? Jasné, ako sa vraví, sme to, čo jeme. Čiže čím sa budeme krmiť, tak taký bude aj náš ústny mikrobión a ústne zdravie. Čiže musíme si dávať na to pozor, aby sme si tie zuby udržali v akom takom zdraví, pretože v dnešnej dobe vravím akom takom zdraví, pretože nie je to už všetko len o tej prírodnej zložke, že všetko sme si sami vypestovali bez akýchkoľvek pridaných látok a stabilizátorov a udržiavacích zložiek. Samozrejme, niekto preferuje túto stravu, ale bolo by to asi náročnejšie pre každého človeka, a hlavne nie všetci máme čas sa tomu venovať až takto. Čiže môžeme si ich rozdeliť na stravu, ktorá je s väčším obsahom sacharidov, s nižším obsahom sacharidov. Môžeme si porovnať tú takzvanú mäkšiu stravu a tvrdšiu stravu, pretože každý z nás určite pečivo už také tvrdšie jedol a poškodil si ďasna, čiže tým by sme to otvorili. Tá mäkšia strava zase neprospieva zubom, pretože nie sú zaťažované, čiže ak niekto preferuje viacej tie všelijaké šejky a náhrady stravy, ako dnešný svet ponúka, že nie je to ideál. Treba nájsť nejakú rovnováhu, hej? Že aby sme vedeli si aj jednak vitamíny, aj jednak rovnomerne zaťažovať ten chrup, áno? Strava by mala byť bohatá hlavne na tie vitamíny a to spraviť na tie A, D a K. A benefičné sú tiež bohaté potraviny, ktoré obsahujú vápnik a fosfor, pretože vápnik sám o sebe nám pozitívne vplýva na kosti a fosfor ochraňuje, hej, aj pred tým kvázi zubným kazom. Samozrejme zabezpečujú aj remineralizáciu tej skloviny a tak ďalej. Potraviny, ktoré sú prospešné pre zuby, to sú tie mliečne. Samozrejme musíme si zachovať tú rovnováhu, nie všetkého veľa škodí. Rôzne listové zeleniny, orechy, semená, chrumkavá zelenina. Samozrejme orechy a chrumkavá zelenina pre tých, ktorí si to z pohľadu chrupu môžu dovoliť. Samozrejme, ja sa stretávam s množstvom parodontologických pacientov, ktorým sa tie zuby hýbu alebo vypadávajú, alebo sú tam veľké zápalové zložky. Vtedy by som obmedzil práve tie orechy a semená, pretože sa nám to dostáva všetko do tých zubov a môže to spôsobiť zápal. Myslím tak, že sa nám to zachytí na tých zuboch, hlavne v tých parodontologických váčkoch, že toto by som celkom tak trošku obmedzil. Jasne. A probiotické potraviny, ako sú kyslá kapusta, fermentované výrobky a tak ďalej, ktoré bohato obsahujú aj jednak mikrobión a samozrejme máme aj rôzne výživové doplnky. Aby som preferoval viacej tie tekutejšie výživové probiotické doplnky, pretože už to strabávanie nám začína aj v dutine ústnej.
Potraviny, ktoré škodia našim zubom. Sú to jednoduché cukry, čiže to, čo všetci milujeme, cukriky, čokolády a tak ďalej. Čím jednoduchší cukor, tým horšie. Ale samozrejme aj to si človek musí dať. V dnešnej dobe, keď je vystavovaný príliš veľkému stresu, jednoducho si musíte obaliť svoje nervy. Hej? Yes. Ale potom treba si aj čistiť tie zuby. Ja hovorím, že tá rovnováha, to budeme viacej skloňovať v tomto našom rozhovore, lebo ak je zachovaná rovnováha, nestane sa, že bude prevládať ten kás, alebo bude zlý mikrobióm ústny, alebo zápal, alebo čokoľvek iné, čo vás môže v spojitosti s chrupom napadnúť. Hej? A poďme ďalej, ešte kyslé potraviny. Samozrejme, najlepšie, keď sa spojí to jednoduchý cukor s kyslým, čiže najlepšie sú tie kyselé žížalky alebo niečo podobné. To je úplne najväčší zabijak na naše zuby. Áno. Lebo jednak obalí to. Presne tak, obalí to jednak tie zuby, medzizubné priestory dostanú zabrať, zvyšky potravy tam zostanú, kyslé prostredie náhlo dá sklovinu a tie cukry dokončia kás. A lepivé potraviny, karamel, hej, výborná vec, sušené ovocia. Ono sa hovorí, že ovocie je zdravé, ale zase budeme spomínať tú rovnováhu, príliš veľa sušeného ovocia, ktoré má v sebe lepivé zložky, zostávajú v medzizubných priestoroch. Mnoho ľudí povie, že áno, používam medzizubné kefky a keď sa ich opýtam koľkokrát, aspoň do týždňa, tak keď povedia raz, tak je to veľmi veľa, ale každý má aspoň 10 veľkostí doma, hej. A keby to použil, tak znova sa vyhne tomu zubnému kázu a tomu kyslému prostrediu. Čiže vieme si tie potraviny škodlivé pre zuby jednoducho vyčistiť z tých zubov. Hej. Jasné. No ja som práve včera si dávala liofilizované ovocie a nevedela som to ani za ten svet dostať zo zubov, tak sa to zalepilo, prilepilo. Takže áno, viem, o čom hovoríte, čo sa tohto týka. Neviem, či ešte tam niečo chcete k tomu, alebo môžem prejsť ďalej, na ďalšiu otázku. Sa kľudne spýtajte. Ešte ma napadla jedna otázka, že vlastne či aj zdravé zuby môžu reagovať na cukry bolesťou, alebo je to čisto vyslovene, že iba keď sa jedná o kazy alebo nejakú sklovinu, ktorá je citlivejšia, alebo ako? Viete čo, väčšinou sa stretávame s teplým a studeným, keď si dáte teplú vodu, studenú vodu. Viete, kedy môžu? Keď vám vybielia zuby. Vtedy, lebo znova tá sklovina dostane zabrať, tubuly sa otvoria, podraždíme tubuly, ktorých sú nervy a už to ide, hej. Ale ako keď je všetko v poriadku, že nie sú žiadne krčkové lézie, že ten zub nie je preťažovaný, že nemá odhalený krčok, by nemal bolieť. Vždy, keď je bolesť, tak niečo sa tam deje. Stačí už len to, že keď pôjdete po jedle si vyšpárať zuby špáratkom a narušíte si ten ryt ďasna, už vtedy to môžete pociťovať ako bolesť. Áno. Môže vlastne aj nedostatok niektorých z tých vitamínov viesť k nejakým závažnejším problémom v ústnej dútine? Áno, samozrejme, že ten disbalans výživový aj vplýva aj na zuby, keď si zoberiete, že keď človek strašne veľa schudne, tak dokonca schudne aj v dutine ústnej. Mnohokrát nám nedržia ani protézy alebo zubné náhrady, ktoré už odporúčame pacientom pri strate zubov. Vtedy ich musíme nanovo opraviť, rebazovať. Takisto aj pri nejakých malnutričných problémoch, či už to psychického razu alebo inak získané, tak môžeme pozorovať zmeny na slizniciach. Lebo stačí už len, keď sa nám vysušia tie sliznice. Už sme viacej náchylní k tým zápalom a k tomu kazu zubnému, hej? A môžu aj nejaké vlastne tráviace ochorenia ovplyvniť možno zubnú sklovinu alebo ústnu dutinu? Jasné, medzi taký najznámejší je reflux. Samozrejme to vystavovanie tých zubov, tej svaložločnej kyseliny vplýva negatívne, lebo vznikajú erozívne chemické trhliny na sklovine a to potom spôsobuje zvýšenú senzibilitu. Na sladké, slané, kyslé, studené a teplé. Ako funguje ústny mikrobióm a aký vplyv má na zdravie zubov a celkovú imunitu? V ústach máme viac ako 700 baktérií, samozrejme, hej, a hrajú kľúčovú úlohu pri ochrane pred patogénmi, pretože už to prvé správcovanie potravy začína v tých ústach, pretože sliny obsahujú amylázy a začne sa štiepenie, rozmňažďovanie tej potravy a vlastne
je to taká prvá vstupná brána, hej. Čiže ak nemáme v poriadku ústny mikrobióm, tak potom trpíme rôznymi inými ochoreniami, ako napríklad dysbióza, nerovnováha medzi baktériami. Ak začnú prevládať kariogénne baktérie, ako je streptokoky alebo laktobacily, môže prísť k zvýšeniu toho zubného kazu. Ak sa zvýši počet baktérií, ktoré spôsobujú parodontálne ochorenia, tak im zaručene budete trpieť. A ak sa k tomu pridá, by som to tak povedal, že ľahostajnosť pacienta a zlý vzťah medzi kefkou a užívateľom, tak to zaručene príde. Jasné. A existuje vlastne prepojenie medzi tým ústnym mikrobiómom a črevným mikrobiómom? Samozrejme nerovnováha. Áno. Medzi tým črevným a ústnym mikrobiómom spôsobuje odzrkadlenie v dutine ústnej rôzne ochorenia, ako napríklad Crohnové choroby, celiaky a tak ďalej sa projekujú aj na slizniciach dutiny ústnej, či už sú to biele lézie alebo aftózne zmeny na slizniciach alebo rôzne erozívne formy prejavov. Či už máte zažívacie problémy alebo psychické problémy, a už to vieme spozorovať napríklad pri tých zažívacích, ako som spomenul, sú tie erozívne zmeny a tak ďalej, pri tých psychických vidíme ohryzené líca, sliznicu líc. Len to treba nájsť a viete si to tam tak nejako nájsť, čo sa bude diať alebo na čo ten človek trpí, čo si dať pozore. Vy ste, myslím, že už v tej prvej otázke trochu načetli, že možno tie probiotika, fermentované potraviny vedia podporiť ten ústny mikrobióm. Možno toto by sme mohli trošku rozšíriť viacej túto otázku a ako vlastne podporiť ešte inak zdravie mikroflóry v ústach. Áno, probiotické baktérie, bifidobaktérie spôsobujú redukciu tých patogénnych baktérií, ktoré spôsobujú zápal ďasna. Čiže pôsobí to pozitívne aj pri rôznych liečbách paradontologických, keď už máme tie váčky a ústupy kosti a zapálené sliznice, tak sa dávajú priamo probiotika. Či už sú to v tej pevnej zložke, ale niekedy smulácie alebo niečo podobné. Vždy je to lepšie, keď sa to rozpustí, alebo keď sa z toho pevného skupenstva stane kvapálne, pretože tie baktérie sa musia cez slinu dostať priamo do toho váčku, kde musia prevýšiť tie patogénne, aby sa začal potom tzv. ozdravný proces. Hej. Čiže aj tieto živé tekuté probiotika sú možno v podstate ideálna voľba pri týchto ústnych. Áno. Preto aj lieky, keď sa dávajú, tak majú svoje strebávanie, samozrejme. Čiže niektoré lieky sa strebávajú, dajme tomu v pečení alebo v obličkách. Sa dostali potom do toho obehu a priamo tam, kde potrebujeme. No, čiže keď my ich dáme už tekuté do úst, tak už sa nám tam vedia dostať a my potrebujeme priamo riešiť tie ochorenia v ústach. Čiže dokým sa nám to dostane cez celé telo do tých úst, tak je to viac ako hodinám. Strebávanie už začína niekde okolo tých 45 minút, záleží od toho, čo vlastne človek je. Hej. A ako sa na zuboch a ďasnách môžu vlastne prejaviť systémové ochorenia, ako je cukrovka, Crohnova choroba, celiaky alebo možno aj hormonálne zmeny? Pri tej Crohnovej chorobe a celiaky vidíme skôr také ulcerácie alebo aftózne zmeny, lebo ono to vplýva všetko aj na našu imunitnú odpoveď. Áno. Akákoľvek afta v ústach znamená znížená imunita. To je spôsobené len týmto procesom. Keď diabetes mellitus má zvýšenú náchylnosť na infekcie ďasen, pretože tá mikrocirkulácia krvná je znížená alebo slabšie sa dokrvujú. Vtedy môžeme vidieť, že tie sliznice dlhšie sa liečia, čiže musíme zvoliť správny spôsob ošetrenia. Aj si dávame pozor, ako ste už na začiatku ešte mimo nahrávania spomínali tie osmičky a hlavne pri tých extrakciách si dávame pozor, aby sa to všetko hojilo tak, ako má. Odsledujeme si toho pacienta. Pri diabete záleží aj od toho, ako je kompenzovaný pacient. Ak je dlhodobo kompenzovaný v tých pozitívnych hodnotách, tak sa správame k nemu ako zdravému človeku. Horšie je to u tých, ktorí sú takí nezbedníci, uličníci, že to viac menej tak obchádzajú a snažia sa tým plávať a tie hypo- a hyperglykemické stavy majú v disbalansi, tak u tých je to väčšinou problém. To hojenie tých rán je horšie, pretože to dokrvenie nie je také, ako by sme u zdravého človeka
alebo toho kompenzovaného človeka mohli nájsť. Hej? Áno. Čo sa týka ešte nejakých tých hormonálnych zmien, hlavne u tých tehotných, strašne v kole je taký mýtus, že budem tehotná a teraz mi zoberie dieťa všetok vápnik a teraz sa mi kazia zuby preto, lebo som tehotná. To nie je tak. To by musela byť vysoká dekompenzácia vápnika, aby vám to začalo sťahovať z ústnych štruktúr vápnik. Čo sa týka toho kazu, áno, tá imunitná odpoveď je trošku znížená, ale ak sa teda správa zodpovedne tá daná mamička, tak jednoducho ten kaz tam nebude. Ak chodí pravidelne na preventívne prehliadky, dentálne hygieny a má tú domácu hygienu zvládnutú, tak tento mýtus sa jej úplne vyhne. Hej, čiže žiadne, že odíde mi zo zuba vápnik a teraz sa mi rozsypú zuby, lebo som tehotná. Nie. Zase ten vzťah kevka užívateľ. My sme tu mali vlastne 2 epizódy, 3 dozadu gynekológa. Prvú vec, ktorú hovoril, je, že aby si ženy dali dokopy chrup pred tým, ako chcú byť tehotné. Lebo že vie to akože v tom tehotenstve potrapiť a teda to musím povedať aj za svoju sestru, ktorá teraz bola tehotná, že ona musela riešiť, myslím, v 8. mesiaci zuby, ktoré dovtedy vôbec absolútne nebol problém. Chodila na dentálnu hygienu, chodila pravidelne na prehliadky a teda ozval sa jej a bolo to v takomto štádiu tehotenstva celkom problém. Tak to iba som chcela akože tak dodať. Jasné, ja vám poviem aj prečo. Mala ranné nevoľnosti? No moc nie práve, že. Ale stačí to, čo sme sa bavili, že keď už máme ten reflux, alebo príliš časté návštevy tej kyseliny žalúdočnej v ústach, už to narušuje sklovinu. A hovorí sa, že na to, aby preklonili tie ranné nevoľnosti, to je naozaj, tak si dávajú sladké cukríky alebo sladké lízatka a ono to ide, hej, čiže sa to zabaluje. Ale znova hovorím, ak sa o to stará, ak využíva dobrý vzťah s kevkou, nemalo by sa to stať. Alebo potom už treba uvažovať aj nad tým, či si nepriniesla do toho tehotenstva tie kazy alebo nejaké tie malé kazy, ktoré nebolo vidno, pretože bohužiaľ aj v 21. storočí sa stretávam s tým, že lekár pri preventívnej prehliadke nespraví záhryzové snímky. A vtedy tie medzizubné kazy nevidíme a potom presne to sa ozve tá imunita a ten kaz nám to rozbije jednoducho. Hej. Ja som myslel tým, že, že tie mýty o tom, že ťahá ten vápnik a preto telo dieťatka, no samozrejme, keď človek má zdravé zuby pred tehotenstvom, tak v tehotenstve príde zápal ďasien 100%. Ak má zápal ďasien a do tehotenstva príde s tým zápalom, tak z toho môže byť krásna parodontitída. Lebo tá imunitná odpoveď toho jedinca je znížená. A potom bývajú tieto problémy. Áno. Ale ako sa hovorí, všetko si musíte vytrpeť. Jasné. Môže byť stav zubov signálom nejakých závažnejších zdravotných problémov? Nechcem začať úplne hororom, áno, aj tie nádorové ochorenia, či už nemusia byť primárne vyskytujúce sa v dutinej ústnej, sa nám vedia ukázať. Tak napríklad ako leukémia sa nám vie drobnými takými malými krvnými petechiami, to sú také bodky červené, ako keby to krvácalo, sa môže ukázať. Takisto, ako som povedal, aj tie psychické ochorenia, či už si niekto hryze niečo, alebo chronické vystavovanie stresu. Veľa ľudí si ohryzáva sliznicu, čo znova si vytvárajú prekancerózu, taký Sjögrenov syndrom, je suchosť v ústach, to spôsobuje, ale vtedy po väčšine stačí viacej hydratovať a jesť nejaké znova kyselé, aby sme viacej vypúšťali tých slín a znova prichádzame k tomu, áno, jasné. Čokoľvek chceme spraviť lepšie, niekedy nás to zavedie zase späť do blúdneho kolotoča, hej. Čiže áno, moja odpoveď je áno, môže byť. Aj zažívacie problémy s obličkami. Ono strašne veľa aj tých liekov spôsobuje problémy v dutine ústnej. V minulosti ja som pracoval aj na oddelení parodontológie Univerzity Komenského a tam sa stretával s množstvom pacientov, ktorí prišli s 20 liekmi a keď som si prečítal len prvé 4, už mali napísané suchosť v ústach a čudovali sa, prečo to je. Potom odporúčame zmenu tých liekov alebo iného výrobcu. Možno za to zloženie trošku zmeniť alebo vyhľadať klinického farmakologa, ktorý vie tieto interakcie medzi liekami
interakcie medzi liekmi eliminovať alebo znížiť, aby ten pacient mal znova zachovaný komfort. Môže aj stres negatívne ovplyvniť vlastne stav zubov? No áno, jasné, môže. Videli ste už mnohokrát nervózneho človeka, stačí, že máte slámku a už si hryziete do nej a už si vytvárate potom mikrotrhliny. A keď to robíte chronicky každý deň, tak to miesto, kde si budete pero príklad, alebo čokoľvek ľudia zvyknú, najlepšie je obhryzať si nechty a vtedy, keď si cvaknete tými prednými rezákmi 100% za nejakých 5 rokov, tam niečo takéto príde. Mnoho ľudí pri strese má sucho v ústach. To je tiež, vysušujeme sliznicu, zase je náchylnejšia na tie zápalové zmeny, takisto aj suchá sklovina je náchylnejšia na tie kariogénne defekty. Čokoľvek, čo vás nápadne, aké zlozvyky človek v strese má, alebo má viacej práce, tak zaručene sa nám to zobrazí. Či máte na mysle niečo? Ľudia majú vlastne to škrípanie zubov napríklad, alebo ja sama teda počas spánku mám zatnuté zuby. Akurát som to išiel povedať. A najlepšie kombo je, keď máte zatnuté zuby a do toho škrípete. To asi nerobím, ale zatnuté zuby mám určite, no. Bolievajú vás svaly? Vyskakuje mi sánka stále, takže to neviem, či s tým niečo má, ale... No, môže byť tam, nevidel som váš rentgen. Môže to byť spôsobené viacerými faktormi. Áno, aj môže byť to z toho zatínania, pretože ako každý sval, tak aj sval žuvací sa vie stiahnuť, vytvoriť spazmickú hrčku, ktorú si viete nahmatať a vtedy by ste mali vyhľadať fyzioterapeuta, ktorý by vás naučil, ako to uvoľňovať. Ono nie je to príjemná masáž. Nie je to ako keď idete na thajskú masáž večer po výpätom dni, ale je to účinné, aj sám, keď si prejdete takto trošku po tých maseteroch, tak si to viete pekne rozmasírovať a úplne najúčinnejšia vec je dať silikónovú dlahu na horné zuby. Vtedy zahryznete po tú rezistenciu prvú a zuby ďalej nejdú tlakom na tie druhé zuby a v tým pádom vy sa zrelaxujete, lebo máte tak otvorené ústa, akože jemne. Nie je to žiadne veľké otvorenie úst, ale zuby cítia rezistenciu, už ďalej netlačia. A môže sa vám uľaviť ráno. A nebudete cítiť také napäté svalstvo. Ono je dobré dať si aj pred pani Horčík. To som nepočula, inak to je výborná rada, na to sa poviem. Áno, lebo mnohým ľuďom to radím, pretože aj tie zatnuté zuby spôsobujú preťažovanie alveolárneho lôžka, to je to, kde je ten zub umiestnený a tam sú také, by som to nazval, také attachmenty alebo také gumičky, áno, také gumičky od kosti smerom ku koreňu. A oni keď sa dlhodobo zaťažujú, tak jednak ten tlak spôsobuje rezorpciu alveolárnej kosti, to je to okolo toho zuba, pekne nám to klesá a tie gumičky praskajú a samozrejme potom sa to sťahuje nižšie a nižšie, odhalí nám krčok a už sme zase v tom blodnom kolotočí. Teplé, slané, studené, kyslé, cítite, krčky bolia. Využívate prostriedky na to, aby ste zaslepili tie tubuly, kde sa nachádzajú tie nervy. Až pokiaľ nepríde káz. Samozrejme, ste v strese z toho, že sa niečo takéto deje a mám odhalený krčok, vysušuje sa vám znova slíznica, rýchlejšie to klesá a už máme o problém postarané. To je taký príklad, že ako sa to môže nepríjemne zvrhnúť, potom skončíte u mňa v ambulancii a budeme vymýšľať, čo všetko sa tam dá spraviť, aby sme to teda odľahčili, aby sa nám zuby nekývali a tak ďalej. Čiže dlhodobé vystavovanie stresovému tlaku počas spánku môže viesť paradontologickým ochoreniam. A málo ľudí to akože to je málo doktorov také niečo vie a popri tom je to veľmi také jednoduché. No, nikto mi to nikdy nepovedal a vždycky som sa na to sťažovala, že... No. Treba čítať. To akože odkaz pre nich. Áno. Aký vplyv má zápal v ústnej dutine na celkové zdravie a možno aj vlastne neliečený zápal? Áno, mnoho ľudí si myslí, že zápal v ústach nie je taký problém, však ako veď to sú len zuby a ono to je len v ústach a nepokračuje to nikam ďalej do tela, ono je to čistý mýtus. Či už je to zápal v ústach, na ruke, alebo si pôjdete na manikúru a zatrhnete si nechtové lôžko,
je to zápal a otravuje vás to viac ako v tom zube, pretože ten zub si tak viete nejako odignorovať a tváriť sa, že skutok sa nestal. Hej, ale ono to tam tak pomaličky číha. Stačí len sa dostať nejakou nešťastnou náhodou na operačný stôl a už potom vás dajú defokusovať, sa to volá tento krásny úkon. Prídete k lekárovi, spraví vám OPG snímku, zistí, že teraz máte na 11 zuboch nález za koreňom a čo sa stane? Nie je čas na to, aby sa robilo endodontické ošetrenie, jednoducho tie zuby vám vytrhajú. Alebo, nedaj Bože, veď má nejaké ochorenie srdca, pôjdete na výmenu chlopní, niečo podobné, kde to je vysoko rizikové, pretože sa dáva do tela niečo cudzie, aby niečo aby to ďalšie fungovalo a vtedy ten materiál je porózny a tam sa ukladajú baktérie. A tým, že stále ten zápal v tele je a na zuboch a je spojený s tým krvným riečiskom, ktoré sa dostáva cez tú náhradu do celého tela a priamo k tej náhrade, tak môže vyvolať osídlenie tejto umelej náhrady a môže vzniknúť problém, hej. Ale to sú vyhrotené situácie, ale môžu vznikať. Samozrejme aterosklerózy, lebo znova vyvoláme zápal, zase nám to niekde uloží a teraz vycestujú tam tie baktérie, zniží sa vám imunitná odpoveď. Hlavne sme to mohli, spomeniem, demonizovaný COVID. Tam sme to mohli vidieť, že aspoň u mojich pacientoch, ktorí 2 roky sa nedostali k lekárom, lebo sa báli všetkého možného a videli sme, že ten zápal môže pri zníženej imunite sa odzrkadliť aj na takýchto problémov. Mal som pacienta, ktorý to presne popísal, aj povedal, že bolo to kvôli tomu a že ho museli defokusovať, aby mu vlastne zachránili život, aby sa mu tá náhrada v srdci neosídlila. Lebo tá imunitná odpoveď je úplne dostane sa na nulu a potom je problém. Takisto je to problém aj pri onkologických ochoreniach. Čiže netreba to zanedbávať, keby nám hnila ruka, tiež si to všimneme. Ja to vždy tak pacientom hovorím, že to, že máte ránu na ruke alebo na tvári, to riešite, ale to, že máte stály zápal v ústach, to vám nevadí. Snažím sa ich aj tak trošku desiť. Ak zistím, že majú priateľku alebo sa snažia o niečo podobné, tak sa ich pýtam, či im to nevadí. No môže človek vyzerať najkrajšie na svete, ideál, ale keď otvorí ústa a ovanie ho to, čo nechce, to voláme, že dentálna svinka, tak to nie je zrovna to najpríjemnejšie, čo chceme tej partnerke odovzdať, samozrejme. Lebo tie baktérie v tých ústach sú, samozrejme. A si ich pekne, krásne takto odovzdávate. Nedaj Bože, keď vidím, že mamičky zoberú dudlík svojmu dieťaťu a umýjú ho tým, že ho oblížu. Nič lepšie nemôže byť. To som nevidela ešte našťastie. V Bratislave to nie je až tak, hej, ale keď pôjdeme na tie okrajové časti alebo viac do časti mimo Bratislavy, to môžeme pozorovať. Mne sa vtedy zježia všetky chlpy na tele, lebo viem, že to tomu malému dieťaťu dá. Lebo to je vlastne nepoškvrdené dieťa, bakteriálne, alebo má svoj mikrobióm, ktorý už získava, keď sa narodí a je v podstate vyvážený a teraz mu dá takúto odmenu, tak potom čudujme sa svete, hej, že a zrazu tam máme nejakú aftu. A Ježiš, prečo? No kvôli tomuto. Ešte ma napadla otázka, keď ste hovorili teda o tom príjemnom dychu. Je to naozaj otázka iba tej hygieny ústnej dutiny, alebo to práve môže byť spôsobené možno aj tými tráviacimi ochoreniami, ako sú reflux, alebo nejaké bakteriálne prerastanie, že to naozaj... Áno, môže byť halitoza, hej, spôsobená aj iným ochorením. Nie je to len o tom, že teraz nekamarátim sa s tou kefkou, ale môže byť. Ale samozrejme tomu viete nejako predchádzať, dodržiavate stravovacie návyky a spravidla ten gastroenterológ vám to už povie, že čo máte robiť, alebo máme rôzne
rôzne prípravky, ktorými vieme ten zápach odstrániť. Špeciálne pre mamičky viem, že sú. Neviem menovať, ale môžu si dohľadať. Sú prostriedky, ktorými vieme stiahnuť ten zápach z úst. Je to taká téma, ktorá je celkom kontroverzná a to sú zuby múdrosti. Tak tomu hovoríme, zuby múdrosti, 8, alebo teda neviem ako inak ešte. Ja sama za seba môžem povedať, že chvíľu som žila vlastne v Holandsku a mala som tam rozhovor vlastne, to je nepodstatné. Áno. A oni sa ma vtedy tak spýtali, že čo, že ty máš ešte 8, že u nás sa to počas jednej operácie všetky 4 vyťahujú už v nejakom celkom že skorom veku, aby kvôli tomu, že nevznikali počas života nejaké zápaly a tak ďalej, lebo oni robia iba problémy. Potom som počula názory, že oni tam z nejakého dôvodu sú, že pokiaľ sú zdravé, tak ich treba naozaj sa snažiť udržať v tej ústnej dutine. Ale teda prečo spôsobujú toľko problémov? Ono je to také kontroverzné. Áno. Na jednej strane áno, na druhej strane nie. Hej. Záleží hlavne od toho pacienta. Keď príde pacient na preventívnu prehliadku, spravíme si rentgeny, pozrieme si, kde čo je a ako sú uložené tie 8. Ak vidím, že tá 8 nám stále traumatizuje sliznicu líca, zaručene von, lebo znova je to, hej, vytvárame si miesto, ktoré je non-stop nejako iritované a to je prekanceróza. Neviem tu teraz 10 ľudí s prekancerózami, ale môže sa to stať a neustále si niečo nahrízať, také ste si stále hrízli do ruky, hej. Tiež by ste už pozerali, že už by aj stačilo, hej, tie jazvy sú tam a takisto aj tie jazvy sa vytvárajú na tej sliznici, tak vtedy von. Väčšinou to robia tie horné 8, lebo nám rastú smerom viacej do líca, alebo sú posadené tak, že oni vyrastajú nám do toho líca a hlavne do tých svalov žuvacích. Lebo ten sval sa moc neuhnie, a on, keď sú takí ľudia, čo radi papajú, tak majú aj ten sval tak vyvinutejší a vtedy vidíme, že nám to tam začína kvázi ako keby rezať, ale nie, že v pravom slova zmysle, ale nahryzávate si to líce. Vtedy určite on. Sú pacienti, ktorí majú tak veľké ústa, že tie 8 nerobia žiaden problém a nechávam ich tam. Alebo potom máme pacientov, ktorí prišli o nejaké zuby v mladosti, najčastejšie o 6, neviem z akého dôvodu, lebo zubárovi sa nechcelo robiť plombu, lebo ortodontista povedal, že však to je nepotrebný zub. Som sa aj s tým stretol, keď ten molar je najsilnejší a snažil by som sa ho zachrániť viac ako hoci ktorý iný, pretože to je stavebný pilier, ale to je o tom potom. A tú 8 potom ortodontista, ak je vhodne postavená, vie stiahnuť 7 namiesto 6, 8 namiesto 7 a vie ho vlastne nahradiť. Sú štúdie, kedy už vedia aj využiť tú 8 a replantovať namiesto tej 6 alebo 7. Že hovorím, je to strašne to záleží od toho, čo ten pacient má, ako je tá 8 postavená, čo s ňou plánujeme do budúcna s tou 8, či má zápal, či je čiastočne prerezaná, sa volá, že či je semiretinovaná, že šťastie je viditeľná na povrchu, ale väčšinou tá väčšia časť je krytá a vtedy cez tú menšiu časť sa nám dostáva žúvaním strava k tej väčšej časti a spôsobí nám zápal, ktorý sa volá perikoronitída. Teda, keď vidíte rentgena, to je taká čierny tien okolo tej korunky zuba a vtedy vieme, že časom to spôsobí problém. Ono väčšinou to nerobí problém, ale príde čas dovolenky, vtedy začne, alebo keď zubár odíde na dovolenku, alebo na Vianoce, ako darček. No, na 31. to je najideálnejší dátum, kedy začnú takéto 8 sa ozývať z pravidla. A postavenie samozrejme, hlavne tých dolných, ak sú ležaté a tlačia nám do tej 7, môže sa stať, že tú 7 vieš narezorbovať, hej, a že potom sa trhá aj 7, aj 8, bohužiaľ len z toho dôvodu, že sa to skôr nespravilo, hej. Čiže záleží, je to veľmi, veľmi individuálne. Asi tá hygiena tam je komplikovanejšia, že sa tam častejšie vie zachytať to jedlo aj možno práve tým uložením toho zuba, že... Musíme si položiť otázku, či ste sa niekedy zamýšľali nad tým, že koľko sa venujete zadnej strane 7.
pri umývaní zubov, či už máte sonickú, elektrickú alebo obyčajnú kefku, koľkokrát ste si ju tam zaviedli s tou hlavičkou na vrch a čistili tú plochu od sedmičky, hej? Veľmi málo, lebo väčšinou si človek umýva zuby tak, ako je zvyknutý, ale k tomuto miestu nevenuje takú veľkú pozornosť. A teraz si zoberte, že ešte to máte mnohokrát až úplne niekde dozadu, že vás až napne. Inak toto je najväčší problém u tých, keď sme spomínali, tie tehotné, že nedokážu si umyť zuby, lebo jednoducho napína. Ale na to je super vec, to sonické kefky, oni ako vibrujú, hej, že sa nám pohybujú, tak oni vedia odviesť pozornosť vašeho vnímania a vtedy vám nie je zle. Aha, to som nevedela. Čo sa nestretol, komu som to odporúčil, zatiaľ povedal, že áno, je to pravda, ale to len na psychologický taký klam, hej, pre to telo. No, veľmi veľa vecí vieme psychologicky oklamať v tele, takže toto je jeden taký hack, ktorý viem, že funguje. A ako vznikajú afty a ako sa dajú efektívne liečiť? Alebo sú teda aj nejakým symptómom iných ochorení? Tak, ako som už povedal, tie hormonálne zmeny spôsobujú a aftózne lézie, stresové, najväčší spúšťač všetkých ochorení je stres. Hej. A už potom môžeme hovoriť o nejakých iných disbalansoch a u žien je to horšie ako u mužov, lebo budete tehotná, alebo menopauza a tak ďalej. Tie hormóny klesajú, stúpajú a vtedy to tak, že vieme detegovať tých ústach. No, ono je to prejavom akejkoľvek choroby, hej? Lebo vám spôsobuje stres. Spôsobí vám stres, zniží vám imunitu a už máme zase... Je to hlavne imunitná reakcia. Teda presne tak, áno. A už je dôležité potom, že z čoho sa tá imunita znížila. Či je to nedostatok vitamínov, minerálov, či je to ochorenie. Stačí aj obyčajná chrípka, už môžete si nájsť aftu. Tak ako to je napríklad s herpesom. Stačí, že sa zníži imunitná odpoveď, pekne nám vycestujú a spôsobujú potom herpes. Takisto to funguje aj s aftami, hej? A mnohokrát si to ľudia aj zamieňajú, že to je afta a nakoniec zistíme, že to je herpes vírus. Áno. Ako to liečiť? No, jednoducho. Vitamínmi. Vitamín B12, železo, kyselina listová a bojujete proti tomu. Je to nepríjemné, zmizne to. Nejaké bylinné výluhy na toto nepomáhajú? Alebo väčšinou si to človek musí odtrpeť, ak je to také, že už je to veľmi veľký diskomfort. U mňa pacienti využívajú laserovú terapiu. Osvietíte to laserom, zvolíte správny samozrejme program a na druhý deň majú pokoj. Tak to som netušila. Lebo cieľene sa snažíme vlastne uzatvárať tú sliznicu tým laserom, tým, že on je tak nastavený, že teda ten priesvit toho svetla ide priamo tam, kde potrebujeme a robí to, čo potrebujeme, tak potom nám tá afta rýchlejšie zmizne, hej? Čiže je to len o vitamínoch. Alebo odsťahovať sa potom do prírody a počúvať vtáčikov a nechodiť do práce a nemať žiaden stres, nebudú žiadne afty. Jasné. No, aké každodenné návyky, čo sa týka zubnej hygieny, by bolo ideálne, aby človek dodržiaval a možno by ste nám mohli povedať niečo viac aj o takých tých trendoch, ktoré teraz sú rôzne aj na internete, ako sú ten oil pulling, napríklad sa to volá, no, že čo si o tom myslíte a... Nepýtajte sa. Ja hovorím, že všade treba mať zdravý rozum. Treba mať zdravý rozum a dobrý vzťah s tou kefkou. Ako som už spomínal, že ak nie je chyba medzi užívateľom a kefkou, tak celá tá starostlivosť o dutinu ústnu je aj ekonomicky zvládnutelnejšia, lebo tá kefka stojí od 5 eur hore a ten kaz je od 100 eur hore, hej, dajme tomu. Ak teda sa človek snaží a čistí, používate má rutinizované tie návyky, nie len, že o nich vie, ale ich aj hlavne používa, lebo s tým sa najviac stretávam, že človek má všetko. Ja sa opýtam, medzizubné kefky, áno, takúto veľkosť mám. A teraz prídeme k tomu, že používate? No, už viem, že je problém, že povie, že raz za týždeň. A ja viem, že to je raz za mesiac.
a on si tam to mäsko nechá, alebo tú zeleninku, ono to tam pekne kvasí, fermentuje a už je zábava, hej. A už to potom ho začne bolieť, potom ma vyhľadá a potom si to znova opäť preopakovávame, že no a teraz by sme sa mali naučiť umývať zuby. Ja tak máme tých pacientov nastavených, hej, že my musíme vládnuť tú hygienickú fázu aj pri tých parodontálnych ochoreniach alebo akýkoľvek zápal dutiny ústnej spôsobené zlým návykom, ich musíme naučiť. Čiže idú 1 mesiac na hygienu, o mesiac prídu znova na hygienu. Ja si to všetko pozriem, ofarbím, poviem, tu robíte chybu. A oni keď chodia, dajme tomu 7-krát za pol roka, tak už začne rozmýšľať, že áno, už si to radšej zrutinizujem, lebo hráme takú hru s pacientami. Nedajte mi zarobiť. Ale vážne to funguje. Ono môžete im povedať, že ďasná a zuby sa budú kývať a teraz, neviem, zápal a stále je to zápal v tele. Bohužiaľ je taká doba, pokiaľ nevysvetlíte, nejdete na pacienta jeho vlastným rozmýšľaním, nič nezmeníte. Čiže oni si to potom touto mojou hrou si to osvoja. Ja som šťastný, lebo nepokračujeme ďalej na chirurgickú fázu, ale zastabilizujeme sa v tej základnej hygienickej fáze. A on je šťastný tiež, čiže sme obojstranne spokojní. Čo sa týka toho čistenia, snažím sa tomu pacientovi nájsť správne či už pomocky alebo preparáty. Keď vidím, že pacient sa rozhovorí a povie, že teda mu sa moc nechce, tak sa snažím tie slonické kefky viacej, lebo oni majú stieravý efekt, lepšie vyčistia, vyleštia nám tie zuby, neviem, či používate. Ja používam. A máte pocit také väčšie čistoty a viac tie zuby naleštené a hlavne si môžete všimnúť, že ten kameň sa nám toľko neuchádza, pretože kameň sa usádza na neočistených plochách, ktoré sú, nazvime to laicky, robolaté, a keď to vyleští, tak je to úplne super a predĺží vám znova ten interval tej dentálnej hygieny, aj keď ja hovorím, že aspoň raz za pol roka by mal prísť pacient na profesionálne prečistenie, aby sme zabránili vzniku kázu. Hej? No a ďalej je to využívanie tých medzizubných kefiek. Ja pacientom vždy poviem, použite medzizubnú kefku správne nakalibrovanú. Predtým, ako si začnete umývať zuby sonickou kefkou alebo akoukoľvek kefkou, lebo vy rozlušíte ten biofilm, ktorý sa v medzizubnom priestore nachádza. Kefkou to ešte povytláčete, lebo sa nám dostanú, a hlavne u tých sonických majú hydrodynamický efekt, čiže rozprúdia nám trošku tú tekutinu v medzizubnom priestore a vyplachnete to. Ono to funguje, taký jednoduchý príklad, no, je to také nevšedné prirovnanie, ale pacient si to vždy zapamätá a vždy, keď sa ho na to opýtam, tak bude vedieť. Ono je to presne ako keď umývate, videli ste na verejných toaletách vecka. Teraz prídete sávom, oblejete to sávom. Samozrejme to tam zostane. Zoberete si tú kefu, vyčistíte to kefou a zrazu je to WC čisté. Presne takýto efekt sa deje aj v ústach. Hej, je to také, že to vystraší tých pacientov, že čo im to rozprávam, ale presne na tomto si to všetci zapamätajú. Aj študenti. To je moje obľúbené prirovnanie, pretože bohužiaľ, keď si to človek nevyčistí, tak... Tak. Ja teda napríklad používam aj zubnú sprchu, sa to volá? Áno, to je... Neviem, že či je to zdravé, nie je to zdravé, ale teda ako mne to tiež aj na medzizubné priestory, aj na nejaký extra vodný kameň a hlavne aj na tie zadné zuby, že ich lepšie viem prečistiť, tak celkom... Áno, ja som za, hovorím, že musíme mať pacienta, ktorý nám s tým bude pracovať. Že znova hovorím, personalizovať to. Keď vy ste k tomu naklonení, tak poviem, OK, dajte si medzizubné kefky, použite potom na konci, keď si doumývate zuby, tú medzizubnú sprchu. Je to super, ono to masíruje, vyplachuje to do úplného čista, keď máte protetické nejaké náhrady alebo fixné strojčeky alebo čokoľvek, ono to pekne krásne vyčistí, hej. Len treba pritom zatvoriť ústa, lebo prvýkrát si to odniesla moja kúpeľňa. Áno. Takže to určite. Aj pri sonickej kefke, lebo ja radím pacientom, vždy si rozotrite tú pastu a až potom použite.
Lebo všade bude, len nie tam, kde má zaručenie. A čo sa týka tej zubnej pasty, možno aj teda tých konkrétne, že zubných kefiek, je to tiež také, že individuálne, alebo ako by si to človek mal vybrať na základe možno toho presne, že či tam je nejaká tá paradentóza, alebo či je tam nejaká citlivá zubná sklovina, že ísť do tej mäkšej, alebo je to mýtus? Ako čo myslíte, kefky? Do mäkšej? Zubné kefky. Áno, po chirurgických zákrokoch určite je tá mäkšia, lebo môžete na ňu zatlačiť, nespôsobujem až takú bolesť ako tá tvrdšia kefka. Samozrejme sa snažíme neísť do tých tvrdých kefiek, pretože naši rodičia nám odovzdali určitý spôsob mývania zubov a to je, že zatlačím a vyčistím. Takže čím tvrdšia kefka, tým väčší defekt. Mm-hmm. Hej. Ja sa snažím odporúčať hlavne tie sonické kefky a tam tie hlavice vieme vybrať podľa toho, aký problém je. Hej, čiže ja sa moc neťahám to formou manuálneho čistenia, pretože je veľmi málo ľudí, ktorí robia s tými manuálnymi kefkami to, čo majú. Väčšina to pekne odíde hore, dole, pobeha a koniec. Hej. A potom sa čudujeme, že sú tam povlaky, kamene a tak ďalej, pigmentácie, pretože nemajú na to čas, lebo doba je rýchla. Komu sa chce byť pol hodinu v kuchyni, či v kúpeľni, pardon, aby všetko dokonale vyčistil a teraz tie kefky si rozložil a začal čistiť. To sa chce tak možno študentom zubného lekárstva, 1., 2., 3. ročník. Potom už oni tiež od toho púšťajú a tu si zjednodušiť ten svet, hej. A čo sa týka tých zubných pást, vie niektorá možno aj uškodiť nejakým ľuďom vlastne, napríklad keď majú ozaj citlivejšie tie ďasná alebo nejakú tú dysbiózu prípadne. Vie tá zubná pasta nejako to ovplyvniť? Zatiaľ som sa niečím takýmto nestretol, ale ono je to skôr taký doplnok, ktorý môže čiastočne vyriešiť aj váš problém, napríklad hypersenzitivita a tak ďalej, že obsahujú zložky, ktoré pozitívne vplývajú, hej, alebo niektoré pasty majú dokonca obsah kyslíka, hej. Že tie baktérie, ktoré my máme v tých váčkoch, hej, sú anaerobné, my dodáme tam kyslík a on ich rýchlejšie dajú do poriadku, áno. Zlepšia bakteriálnu flóru, hej. Ale z pravidla, keby ste ju nepoužili, nič sa nestane. Mikrobióm na to, ten zubný plak a obsah jeho mikrobiomu, aby sme ho dali preč, musíme mechanicky rozrušiť. Ono je to, môžem použiť príklad, ako keď každý z nás už čistil sifón. No a presne ten slíz je podobný tomu slízu v medzizubnom priestore. Čiže znova musíte zobrať kefku, vyčistiť a oblachnúť. To je to isté. Ale samozrejme tá pasta chutí, hej. Ja mám 1,5 ročného. Niektoré štípu. Taký mám pocit. Ja mám tiež malého syna a na to, aby som ho motivoval, tiež mu musím dať maličké zrniečko tej pasty, lebo je jahovodková a tomu veľce chutí a on už potom vie, že ide si umývať zuby a sám si potom už umýva zuby, hej. A tie európske pasty sú nastavené tak, že by nemali škodiť, hej, alebo neobsahujú, bieliece účinky a kyseliny a neviem čo všetko, ako majú napríklad tie západné, americké a tak ďalej, že oni majú väčšiu benevolenciu, preto oni sa snažia furt bieliť tie zuby a tak ďalej. Je rozdiel napríklad medzi americkou Colgate Whitening a našou. Hej? A ona, keď si ju človek dá, tú americkú, tak cíti, že ona je štíplavá. A ona aj vybieli. A teraz si zoberte, že každý deň vystavujete tie skalinu znova tomu kyslému prostrediu. Hej? Čiže treba mať v tom zdravý rozum. Áno. Ja používam aj detskú pastu, niekedy keď zabudnem. Ono je to vlastne len viac menej od tej chuti, hej. Ale áno, môže byť prospešná. Preto ma teraz aj napadlo, že možno aký je váš názor na bielenie zubov? Ak pacient má vyriešené kariogénne defekty, nemá gingivitídu, parodontitídu, smelo do toho. Ja sám mám vybielané zuby. Ale bez toho, aby som vyriešil svoje problémy, čiže kazy a tak ďalej, by som do toho nešiel. Pretože tá kyselina sa dovnútra dostane a môže spôsobiť alebo prehlbiť alebo nejako
nejako posmeliť ten kaz, hej, a môže vám spôsobiť problém. A tú sklovinu to teda nepoškodí, hej? No, zase dáte mineralizačné alebo rôzne, sú takzvané aj ústne mlieka sa to volá, a oni obsahujú hydroxyapatit, ktorý nám pomáha tú sklovinu rýchlejšie zrevitalizovať. Preto aj cítite takú jak elektriku, keď vám vybielia zuby, že občas sa stane, že ako keby vám elektrický prúd prebehol. To je z toho, že sú otvorené tie tubuly a že tá zložka tej bieliacej zlúčení sa dostala tam, kde netreba, hej, alebo bolo príliš dlhšie, hej, ale spravidla sa to upokojím. Vy ste spomínali, že čo sa týka tej dentálnej hygieny, tam je dobre, keby aspoň 2-krát do roka človek chodil vlastne na dentálnu hygienu, a čo sa týka tej preventívnej prehliadky, tam je to ako časovo? 1-krát do roka, alebo... 1-krát do roka, ale ak pacient chce riešiť a chce predchádzať tomu, jednoducho to vieme detekovať len na tej preventívnej prehliadke, len s tými rentgenmi. Čiže keď príde raz za pol roka na kontrolu stavu dutiny úst, mám pacientov, ktorí chodia každého pol roka, aj keď to pacientom tá poisťovňa neprepláca, ale idú, chcú mať istotu, že naozaj to, čo robia, má dobrý vplyv na ich ústne zdravie. Nebránim sa tomu a vidím v tom určitú logiku, hej. A to čistenie, je to dobré prísť na to dentálnu hygienu minimálne 2-krát za rok, pretože vieme odstrániť tie nedostatky, hej. Že niečo zhoršil, niečo nevyčistil, viem mu povedať, kdežto doma si to nevšimnete pred zrkadlom. Hej. Dobre. Tak ďakujem vám veľmi pekne za cenné informácie, to je z dnešného podcastu všetko. Ak sa vám táto téma páčila, tak nám nezabudnite dať na toto video like a odber nášho YouTube kanála. Vidíme sa na budúce, dovidenia. Dovidenia.